odľahčím a teraz to možno zariskujem, ale vždy sa hovorí, že iniciatívny blbec, teda horší ako triedny nepriateľ. A poviem to nahlas, pretože nech sa trošku uvoľníme, ale myslím si, že musíme tak adresne, ako hovoríme prezidentovi, hovoriť aj premiérovi. Ja sa k tej téme vrátim, pretože my tu môžeme diskutovať, ale len niektorí ľudia v štáte majú v rukách moc a len niektorí ľudia nás reprezentujú. To je predseda vlády, to je minister obrany a prezident. A ja očakávam od nich jasný adresný postoj. Keď už je nešťastný prezident, ešte raz opakujem, očakávam rázne buchnutie a nie je žiaden alibizmus od vlády. Očakávam vyjadrenie, že nie logistické centrá, ale nič tu nebude. Veď my sme tento rok už navýšili rozpočet aj na centrálu NATO, 10,3 milióna celkovo prispiejeme na novú budovu a nové ústredie. Prebiehať sa v číslach 1,4, 1,6, pochybujem, že tu niekto z nás aj fundovaní ekonómovia vedia odhadnúť, aké sú to šialené čísla. Ja len viem, že naši ľudia žijú z ruky do úst, že naši dôchodcovia nemajú na lieky, že sme taký, prepáčením, čím ďalej väčší žobráčikovia, krajina chátra. My sa tu zaoberáme kozmom, tešíme sa, že náš Ševčovič získal riešenie kozmu a všetko, až to vyznieva komicky. Ako poďme sa baviť reálne o tom, čo je vlastenectvo, čo je naša krajina od Tatier Dunaju, čo tu vieme zobrať, čo tu vieme dať do poriadku, ako vieme dať do laty Francúzov, Nemcov, ktorí nás tu drancujú, ako vieme povedať Američanom, že tu tá základňa nebude, keď chceš, tu môžete trénovať a to je všetko. Prestaňme klopiť hlavy, rozprávať o ľuďoch, ktorí proste tu dnes reálne majú moc ako o niečom, čo sa reálne dosiahnuť nedá. Ešte raz opakujem, nebráni nič dnešnej vláde, ktorá má nadpolovičnú väčšinu v parlamente, povedať jasne v týchto veciach stanovisko. Ja sa to nebojím povedať. Práve v týchto veciach je treba, aby sme my, malý národ, malý huževnatý národ, cítili ochranu, cítili pomoc. Nie alibizmus. Tak, keď majú Američania niečo na Merkelovú, verím, že nemajú nič na nášho predsedu vlády. A verím, že nemajú nič na Kisku, verím, že nemajú na nikoho z našich predstaviteľov nič také, aby museli fungovať. Ak majú, tak budeme to vidieť na ich správaní, budeme to vidieť na ich ústupčivosti. A ja preto hovorím, že nie je tu na mieste skladať zbrane. Myslím si, že, a verím tomu, že vláda tieto kroky podniká. Rozširovanie NATO je taký prvý nástroj na rozširovanie únia, je také naozaj NATO predĺžená ruka záujmov Spojených štátov amerických. Ako dieťa sme sa učili, áno, Varšavská zmluva, NATO, Rada vzájomnej hospodárskej pomoci, EAS, ako niečo absolútne protikladné, čo sme sa museli naučiť občianskej nauke, vedieť dátum vzniku 1949, 1951 a plno iných vecí. Ani som si nevedel predstaviť do 89, že my raz budeme a naši vojaci a ľudia budú v NATO. Sám som bol rok v kancelárii ministra Siteka na obrane a videl som práve tie procesy a problémy našich vojsk pri transformácii. Videl som už vtedy, v akom zlom stave sme mali armádu, zili, taký, boli sme na posmech a dneska sú na posmech naši vojaci, keď idú na trénovanie do Nemecka, pretože obrany schopnosť nemáme žiadnu. Sme odkázaní na pomoc, ale dnes sa naši vojaci, niektorí naozaj, nebudem povedať, máme možno viac už občianskych zamestnancov ako vojakov v armáde a generálov máme toľko, čo ani neviem, že kde sa nabrali. Niečo, hodnosť minulosti generál na ministerstve bolo niečo, dnes mám pocit, že každý chce kariérne rásť a som z toho v šoku. Pri tejto téme poviem aj jednu vec, ktorá je pre mňa absolútna priorita. Treba sa zaoberať možno aj obnovením vojenskej služby aspoň na nejaký čas pre mladých ľudí. Pretože keď nastane taký problém, tak neviem, čo by sme robili. Po druhé, mladí ľudia potrebujú pevnú ruku vo veku 18-19 rokov. Tie 3 mesiace, sám som absolvoval rok, nikomu neublížia vo vývoji. A práve to sú témy, o ktorých by sme sa pri takejto kríze mali baviť. Pretože ten vojnový konflikt je tak blízko, že nevieme, čo sa môže stať. Ďalšia vec, rozširovanie NATO. Nemôže povedať niekto, a znova hovorím, že som to počul z zástupcov vlád, že Ukrajina do EÚ áno, do NATO nie. Ja hovorím, a dlhodobo to hovoria aj naši partneri v zahraničí, a ja to budem na Slovensku etablovať, pokiaľ tá dôvera bude k mojej strane, ktorú sa snažím absolútne prerábať, že nie, že Ukrajina, ani Turecko nemajú čo robiť ani v Únii, nemajú čo robiť ani v NATO.
Turecko ako krajina islamského pôvodu. Sami vidíte, čo robia islamisti. A bol som príjemne prekvapený, keď Merkelová vyčlenila peniaze pre Kurdov, ktorí bojujú proti islamistom. Dneska už sa toho chytil Lajčák, čo som bol veľmi akože v pomykove, že či dobre čítam tie noviny, že Slovensko sa tiež pridáva, ale potom som pochopil, že vlastne už aj Obama vyzýva na pomoc Kurdom, vlastne ešte vo väčšom rozsahu vyčleňuje, teda už oficiálne kruhy sa k tomu intervenujú. A ešte raz opakujem, žiadne rozširovanie bližšie k ruskému medveďovi. Kto vydráždi Rusa, nemôže sa cudzovať reakcií. V každom prípade nám slovanskí sú to blízky národ. Pomohli nám, oslobodili nás. To, že sa stala aj krivda v období komunizmu, že sa stalo čokoľvek, je život sám o sebe. Ale myslím si, že jazykovo zdatné. Mne osobne poviem, ako mladý človek, možno to bude nasmiech, mne niekedy chýba Pugačevová v rádiu, pretože tie Milióny Aleros to bolo niečo nádherné. A proste aj tá ruská hudba, občas si pozriem, ako žijú. Úplne sme sa od nich odizolovali, nechápeme to ich žitie, ale musíme to chápať, ako to bolo povedané, že my sa blážime k ním, vystrašujeme ich. Na druhej strane my ako krajina, ktorá vstupovala do NATO, tiež sme nevstúpili do toho, aby NATO vytváralo problémy. A ešte raz, pri všetkej úcte k nášmu členstvu v Európskej únii, pri všetkým úcte k povinnostiam v NATO, ja verím, že naši predstavitelia, a ešte raz opakujem, nič nebráni ani predsedovi vlády, ani ministrovi obrany opraviť chybný krok prezidenta Slovenskej republiky a ja verím, že sa tomu tak stane.